Čaute ľudia, vítajte pri mojom ďalšom videu a dneska si zahráme ďalší Oh My Farm. Dneska sa pokúsime dostať Sunflower Seed, jak vidíte, ale predtým, jak začnem video, vás poprosím, aby ste dali like, odber a áno, vrhneme sa na video. Takže, jak vidíte, máme strašne málo týchto paradajok, paprík, čo potrebujeme na upgrade, hej. Upgrade 100 000 a paradajky a papriku a kukuricu. Ale keď pôjdeme tunak, tak nemôžeme si kúpiť proste ešte, lebo potrebujeme upgrade 2. Na to potrebujeme tú papriku, paradajku a kukuricu, hej. Takže, keď pôjdeme u mojej farmy, vidíte, že ja tu moc veľa vecí nemám. Okrem tých, čo potrebujeme. Mám 277 kukurici, 17 paradajok a 14 paprík, čo je celkom dobrý štart. Akože paradajky potrebujem 80, ale to asi nevadí. No stres. Tak ja sa vám ozvem, keď budem mať už lepšie veci, nie úplne všetko, ale keď budem mať lepšie veci, tak sa vám ozvem a možno keď dostajem niečo úplne crazy dobre. Dobre, takže ľudia, máme 27 paprík a stále nám chýbajú ešte 15 paradajok a jak vidíte, máme 215 peňazí. Som si troška aj roztriedil farmu. Je mi to jedno. Takže ľudia, jak vidíte, máme 86 paradajok a keď pôjdeme tu, tak môžeme spraviť upgrade v konečne 500 kukuric. To tak dlho trvalo, ale poď. Bum! Yes! To je super, kámo. Po 5 hodinách som to zvládol. Ideme predať úplne všetko. Sa pozrite na to. Takto si to popredávame. Tak už máme 120 000, pohoda. Ideme si kúpiť Sunflower Seed, ak bude v stoku. A je 5. Bum! Máme Sunflower Seed, ľudia, yes! Ľudia, kuknite Sunflower Seed. A tu máme ďalšie. Ty kokos. Treasures to tiež popredávame. Tak. CD popredávame, nepotrebujeme. Dobre, takže ľudia, toto by bolo všetko pre toto video. Dúfam, že sa vám páčilo. Nezabudnite hodiť like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte, čaute.